Vitajte na 0. prednáške Antroposofie, ktorú predstaví za chvíľu Yehuda. Hello, I don't know how many of you guys are English, so it will be in both languages. It will Yehuda be speaking and I will be translating. Neviem, kto každý tu je cudzokrajný, ale vidím minimálne dvoch, takže ja budem prekladať Yehudu. Yehuda je teda náš hlavný lektor dnešného večera. Je to pán, ktorý má s antropozofiou veľmi úzke spojenie a celý život a vlastne to, čo prináša, psychofonetiku, je to postavené hlboko na antropozofických základoch. A moje meno je Jano Bača, budem ho dneska tlmočiť a som jeho kolega v škole a zároveň som jeden z impulzov preto, aby táto antropozofia prišla na Slovensko, zatiaľ ako 12 prednášok a uvidíme, ako to vyrastie. Ďalej sú tu so mnou ďalší moji dvaja kolegovia, ktorí sa môžu prísť v skrátkosti 1-2 vetami predstaviť, takže im nechávam svoje miesto. Poďte. Srdečne vás všetkých zdravím, moje meno je Adrian Kupec. Antropozofia mi zmenila život a pomohla mi v najťažších chvíľach môjho života. Tak dúfam, že pomôže aj vám. Yeah, so my name was Adrian Kupec and Antroposophy changed my life and helped me in my darkest hours, so I hope it can help you as well. Ahojte, ja som Veronika a pridala som sa do tejto skupinky preto, lebo vnímam, že antropozofia ešte stále nebola plne narodená v hmote. So hello, my name is Veronica and I came to this group because I perceive anthroposophy has not been completely materialized in matter yet. Dobre, a máme ešte dvoch kolegov, Paliho a Jančiho, ktorí by mali byť na Zoome. Takže Pali, kľudne povedz ešte vetu svoju. Zdravím vás. Takže u mňa tiež antropozofia silno zasiahla do života a v podstate akoby už na takej ceste do prepasti ma, by som povedal, že mi zachránila život. A zároveň v celom tom životnom prežívaní vždy mi pomáhala ako taký základná nejaká mapa alebo navigačný systém a umožňovala mi lepšie porozumieť tomu, čo sa mi deje aj tomu, čo sa dialo na vôkol, takže som sa necítil v živote až tak stratený, keď som mal to vedomie toho, že čo sa deje. So I made connection with anthroposophy when I was on a brink of an abyss. So I have to say it literally saved my life. And also since then I'm using it as a map, as a navigation, wherever I'm in my life. My connection to anthroposophy is guiding me. So, this... Janči not here. Yeah, the Janči, the last guy, is not with us, so I will leave the word for Yehuda. Janči, posledný z nás, ktorý toto prinášame, tu dneska s nami zjavne nie je, takže odovzdávam slovo Yehuda. Good evening, friends, and thank you, my dear colleagues, for the short introductions. They will become longer in time, I'm sure. Takže ďakujem kolegom za ich úvodné slovo. Verím, že časom toho budú prinášať aj viac. My name is Yehudu Tagara and I'm the director of Psychophonetics Institute International, now based in Slovakia. Takže moje meno je Yehudu Tagara, som riaditeľ alebo hlavný predstaviteľ školy psychofonetiky alebo psychofonického medzinárodného inštitútu, ktorý momentálne je umiestnený na Slovensku. We are teaching anthroposophical psychology, anthroposophically based psychotherapy, anthroposophically based psychosomatic therapy, participatory medicine. Čiže učíme to, čo prinášame skrze túto školu, je postavené na antropozofii. Je tam antropozofická psychosomatika, je tam antropozofický prístup ku psychológii a je to takisto forma participatívnej medicíny. I'm doing it for 30 years in many countries, but for the last 10 years
I do it primarily in Slovakia. Takže posledných 30 rokov to robím po celom svete, z toho posledných 10 rokov najmä na Slovensku. I made this country my home, and this country welcomed me so warmly, I'll be forever grateful. Táto krajina ma privítala tak príjemne, že som z nej spravil už svoj domov. My base before was England, and before it was South Africa, and before it was Australia. Predtým som pôsobil v Anglicku, predtým v Južnej Afrike a ešte predtým v Austrálii. And if not for these places, and if not for these years of work in these countries, I wouldn't be here today. A keby nie tých miest a tých mojich pôsobení v minulosti, nebol by som dneska tu. For 10 years I was teaching psychophonetics in Slovakia, and in the background there is anthroposophy as the scientific, theoretical, cultural basis for it. Za tých 10 rokov, ktoré učím tú psychofonetiku na Slovensku, vždy tam je niekde na pozadí antroposofia ako ten základ pre tú filozofiu, pre tú kultúru, z ktorej čerpám, keď prinášam svoju prácu. But our training is not theoretical. We are training people to be counselors, psychotherapists, consultants, helpers of people. Náš tréning nie je teoretický, je veľmi praktický. Pomáhame ľuďom, aby sa stávali sprievodcami, counselormi, psychoterapeutmi, aby dokázali pracovať praktickým spôsobom s ľuďmi. So this practical training, which is actually deep soul training, requiring real personal transformation, it takes most of our time and our effort. Takže tento tréning, ktorý je zároveň hlbokým tréningom transformácie svojho duševného života, duchovného života, zaberá väčšinu nášho času. But like Pali, anthroposophy is the greatest gift of my life, and all my work is based on it for the last 50 years. Ale tak ako priniesol Pali a Adrián, psychofonetika je súčasťou môjho života, väčšinu môjho života a pomáhala mi v mnohých veciach a veci, ktoré prinášam, sú na nej postavené. And for years I felt I am not giving my students and my audiences the opportunity that I had when 50 years ago I discovered anthroposophy in my home country of Israel because somebody translated one book. Nuž, ale už sú to roky, kedy mám ten pocit, že neprinášam alebo nenapomáham tomu, aby ľudia okolo mňa mohli si vybudovať taký vzťah k antroposofii, aký som mohol mať ja, keď som s ňou začínal pred 50 rokmi v Izraeli, keď tam nejaký chlapík preložil jednu knihu. And I feel the duty in my mature years to give other people the opportunity that I had when I was a young man. Už teraz vo svojom zrelom veku cítim povinnosť dať aj ostatným ľuďom tú príležitosť, ktorú som dostal ja. To share and put on the table and put in the marketplace of ideas this unique perspective called anthroposophy, which I was so privileged to discover at a young age, and it changed my life completely. A to je predostrieť na stôl a dať príležitosť vlastne stretnúť sa a diskutovať alebo ošahať si tú metódu antroposofie, ten antropozofický náhľad na svet a nájsť si k nemu svoj vlastný prístup. And there's just not enough time in our courses, which is something like 30 days in the year. There's just not enough time to teach anthroposophy properly and methodically. Naše kurzy zaberajú viac ako 30 dní ročne, ale nie je tam dosť času na to, aby sme sa tej antroposofii mohli venovať metodickejšie a hlbšie. So I was not happy with it. Nož a nestačilo mi to. But I was determined. I am not going to initiate teaching anthroposophy in Slovakia. I was waiting for Slovak people to ask it of me, and this took 10 years to arrive. Nuž, ale mal som také rozhodnutie, že ja nebudem iniciátorom výuky antroposofie na Slovensku. A 10 rokov som čakal, kým príde za mnou niekto s tým, že to chce iniciovať, aby sa to stalo.
this is not just for Slovakia, but it is in Slovakia. So this is my home, and it had to have a reality in this ground. It had to be wanted by people from here for me to initiate another sharing of anthroposophy beyond our profession training. Takže to, čo robím tu teraz, nie je iba pre Slovákov, ale robíme to zo Slovenska. Je to moja domovina teraz, takže potreboval som niekoho, kto to tu bude iniciovať, kto tu bude môjim kolegom a od koho príde ten impuls, aby som toto mohol prinášať. It took 10 years. Trvalo to 10 rokov. I kept asking friends, help me. I don't want to do it alone. It has to be wanted by people here. I had to wait. People were not ready to take initiative. Takže 10 rokov som nesedal nečinne, pýtal som proste, chce to niekto, pomôžte mi s tým, pomôžte mi priniesť to, začať, ale tak zjavne na to nebol ešte pripravený čas. And then it started to happen. I made a wish, it took a while to fulfill. It's not just for Slovakia. I speak English, it's for anybody who can speak English. But it is in Slovakia, it has to be in Slovak, and it had to be initiated by Slovak people. Pali is already in Croatia. That's where we're going next. But I needed to be grounded in this soil. Takže zopakoval ešte raz, že potreboval, aby to prichádzalo stade. Nie je to len pre Slovákov, je to po anglicky, ktokoľvek, kto je po anglicky, to môže vidieť, ale potreboval, aby ten impuls prišiel stade, to budeme vyrábať, hoci ďalší z našich kolegov Pali už žije v Chorvátsku. To bude pravdepodobne ďalšia destinácia, kam to posunieme. So we called for a meeting, and it wasn't me who called for the meeting. I was waiting for Will to come, not just from me. And when it came eventually, they told me, we want a lecture in 2 days. Takže, keď už to prišlo, tak sa to prejavilo skrze vôľu, nie moju vôľu, ale vôľu ďalších. A to prvé stretnutie sme mali len v utorok a povedali mi, že chceme prednášku a bude to v sobotu, túto sobotu. They said, we support you in doing it, we want you to do it, but can you please start? Let's not talk about it, just do it. Takže povedali mi, že udeje sa to, dáme tomu formu, môže z toho byť čokoľvek, ale prosím, začnime teraz tým, že spravíš prvú prednášku. Eventually I did what they asked me to do. Nuž, a tak robím to, o čo ma požiadali. It happened to be in 2 days notice, sorry for that. Prepáčte, že ste o tom dostali iba včera echo, že niečo takéto sa bude diať. We will give more notice in the future, yes? Of course. Yes. It will happen once a month to start with, then maybe more. Takže plánujeme, aby sa to dialo na mesačnej báze, budete o tom informovaní dostatočne včas. And slowly, I think we shall move to the topic of today. So the plan is to introduce at least once a month a seminar, lecture on anthroposophy. Not psychophonetics, not psychotherapy, not using it for something else. Just give something to the Slovak people and to anybody else that I was given when I was a young man, and I wanted to be an opportunity potentially for everyone. Takže to, čo budeme skrze tieto stretnutia prinášať, bude čistá antropozofia, nebudeme tu prinášať psychofonetiku, psychoterapiu, žiadne ďalšie veci, ktorým sa venujem a chcem, aby toto skutočne bola príležitosť pre kohokoľvek, kto o to má záujem a rozpráva slovensky, česky alebo anglicky, aby si mohol skrze tieto stretnutia a tieto prednášky vytvoriť svoj vlastný vzťah s antropozofiou. Yes, it was founded by Dr. Rudolf Steiner, who was an Austrian originated philosopher and educator many years ago, at least 120 years ago. And he had to go at some point, so he died in 1925, but anthroposophy did not die with him. Takže antropozofiu založil pán doktor Rudolf Steiner pred vyše 150 rokmi. Bol to rakúsky filozof a niekedy počas svojho života potreboval aj zomrieť, takže zomrel pred takmer 100 rokmi
Ale antropozofia nezomrela s ním, ona žije ďalej. Professor Hugo Bergman, the founder of the Hebrew University in Jerusalem, the first university in Israel in the 30s, called Rudolf Steiner, whom he knew personally, one of the greatest teachers of mankind. Profesor Hugo Bergman, zakladateľ prvej univerzity v Izraeli, niekedy v 30. rokoch, pomenoval alebo povedal o Steinerovi, ktorého poznal osobne, že bol one of the greatest teachers of humankind. Jeden z najväčších učiteľov ľudstva. And he was teaching philosophy of freedom of Rudolf Steiner in the philosophy department of the Hebrew University for 30 years. A potom ešte ďalších 30 rokov vyučoval vlastne antropozofiu Rudolfa Steinera na tej univerzite. Before there was any model school in the Middle East. Predtým, než akékoľvek valdorské vzdelávanie na Blízkom východe bolo. Because when Rudolf Steiner came to Prague to give lectures in Prague, he stayed in the Bergman family, where he met the young Hugo Bergman, and he taught Hugo Bergman anthroposophy, and Hugo Bergman taught him Hebrew. So Steiner could speak Hebrew. Takže keď pán Steiner prednášal v Prahe, tak býval u Bergmanovcov. Nuž a takto on vlastne učil mladého Huga Bergmana antropozofiu. Na oplátku Hugo Bergman ho naučil po hebrejsky, takže Steiner vedel hebrejsky. Today I will give a kind of a menu of what we can teach in the name of anthroposophy. Teraz vám chcem predstaviť také menu toho, čo môžeme pod menom antropozofia prinášať, učiť. I don't even expect to manage to share with you half of what I prepared. A neočakávam, že s vami budem zdieľať ani polovicu toho, čo som na dnešok pripravil. There is a worldview, a perspective on humanity and the earth that is simply not available in the marketplace of ideas today. Existuje náhľad na svet, ktorý proste dneska nie je veľmi k dispozícii, neviete mať k nemu veľmi dosah, prístup. And that's unacceptable to me. Pre mňa toto nie je akceptovateľné. Yes, there are some people who connected to Steiner and who are anthroposophists and who believe in him and who carry tradition connected to him, but it's a very small circle and quite inward-looking circle generally. Áno, sú ľudia, ktorí prinášajú tú tradíciu Steinera, ktorí prinášajú to jeho učenie, ale je to dosť malý a uzavretý kruh, taký dovnútra pozerajúci sa. Rudolf Steiner was not sectarian and he did not establish a new religion. A ešte povedal, že veria v neho. A teraz dodal, že Rudolf Steiner nebol sektár a nezakladal nové náboženstvo. He was the European specialist in Goetheanistic science in the end of the 19th century. A bol to najväčší európsky špecialista na goetheánsku vedu 19. storočia. PhD in philosophy based on Gottlieb Fichte from Rostock University in the late 90s, early 90s. PhD si robil na univerzite v Rostockovách na tému Fichteho, Gottlieba Fichteho, filozofa. Gottlieb Fichte, yeah. And only when this was established, he started to share with people who wanted to listen this special perspective on humanity, on science, on history, on the earth, on natural sciences, on medicine, which was missing from materialistically based culture of Europe of the late 19th century, early 20th century. No a na tých svojich základoch potom začal stavať a začal diskutovať s ľuďmi, ktorí o to mali záujem a začal prinášať témy ohľadom človeka, ohľadom kultúry, ohľadom medicíny a ohľadom mnohých ďalších vecí, o ktorých si ešte budeme rozprávať. And in 1913 he called it Antroposofia. Od roku 1913 to začal volať antropozofia. Now he was teaching it since 1892. Učil ju od roku 1892.
But he tried to be a part of existing aspects of European culture. He didn't want to create a new movement. He wanted to make a contribution to mainstream, cutting-edge European thinking, but it wasn't exactly welcome. A on vlastne chcel, aby toto bolo súčasťou normálnej európskej filozofie, aby to bolo proste ten rozvíjajúci sa kraj, to najviac, čo aktuálne žije v európskej filozofii. Neplánoval to prinášať ako nejakú okrajovú vec alebo vyňatú mimo to, ale nebolo to veľmi srdečne prijaté. It was and it is one of the most holistic approach to understanding human culture. Bol to a stále je jeden z najrozsiahlejších holistických prístupov ku ľudskej kultúre. Not another stream of mysticism, not another religion. To nie je ďalší prúd mysticizmu a vôbec nie ďalšie náboženstvo. He tried to be a part of scientific community with it, and he tried to be a part of spiritual community of it, but it didn't work. They didn't accept him. It was too strange for them. Takže snažil sa, aby to bolo súčasťou vedeckej komunity. Takisto sa snažil, aby to bolo súčasťou duchovnej komunity. Ale bol proste čudný pre tých ľudí. Nerozumeli mu. When he gave up, he established antroposophical movement. No a keďže sa mu to nedarilo, tak to vzdal a založil antropozofické hnutie. Because he had to realize what he puts forward in front of humanity is futuristic. Preto, lebo si uvedomil, že to, čo predložil pred ľudí, čo im predostrel, je príliš futuristické, príliš v budúcnosti. Friend, anthroposophy is a revolution in thinking. And it's a tragedy that some people make it into something very traditional. Priatelia, antropozofia je niečo veľmi revolučné v myslení. A je tragédiou, keď z toho robia ľudia niečo tradičné. This man was extremely creative. Maybe the most creative person that lived in the 20th century, to my observation. A tento pán bol neuveriteľne tvorivý, neuveriteľne kreatívny. Z mojich pozorovaní možno jeden z najtvorivejších ľudí 20. storočia. But I recommend all of you to click on Wikipedia Rudolf Steiner. You will find some 7 million entries. And just read the basic stuff, and it's not complimentary to him. They are all a bit afraid of him, but they tell you the facts. That's enough. Just see who he was and what he did. Tak, aby sme tu nemíňali čas na toto, kľudne si kliknite na Wikipédiu, pozrite si, čo tam o Steinerovi píšu, je tam toho dosť. Nie sú to úplne komplimenty, ale tak sú tam tie fakty toho, čo robil. He could see the limitations of materialistic science hitting on the heads of people. He could see that we are imprisoning ourselves in materialism, and we have to break through because it is basically a disaster. Videl, ako materialistická veda obmedzuje ľudí, ako nás proste bude limitovať, ako budeme narážať na jej okraje a vlastne, že sami seba uväzníme, ak pojmeme iba materialistický náhľad na svet. He didn't live to see the disaster of the Second World War, he just lived to see the disaster of the First World War, but he predicted it. And afterward he said, this is a direct results of materialism, which humanity have to grow beyond. And if we don't grow beyond that, we are driving into a brick wall, because the materialistic perspective of humanity is a prison, and we don't fit in. Nezažil tie hrôzy druhej svetovej vojny. Zažil iba hrôzy prvej svetovej vojny. Ale predikoval ju. Lebo povedal, že to je to, kam budeme smerovať, ak nerozšírime sa cez tento materialistický pohľad. Jednoducho narazíme do steny. Materialistický pohľad veľmi obmedzuje to, čo človek je. A človek sa proste do neho nemôže zmestiť. Celý. 600 BC. A man in Athens invented something completely new. Filosofia. 600 rokov pred našim letopočtom v Atenách nejaký pán vynašiel čosi absolútne nové a nazval to filozofia. Socrates and his two major students, Plato and Aristotle. Bol to Sokrates a dvaja jeho hlavní študenti, Platón a Aristoteles.
Many philosophers agree that if you take Socrates, Plato and Aristotle out of European culture, it practically will collapse because it's a foundation, conscious or not. Takže mnoho ľudí súhlasí s tým, alebo tvrdí, že ak by sme vyťahli Sokrata, Platóna a Aristotela z európskej histórie, tak vlastne celá skolabuje, lebo vedome alebo nie, je na nej celá európska civilizácia postavená. Philosophia means love of wisdom. Namely, there is wisdom. And we can have personal, intimate relationship with it. Phila is love. Love of wisdom. Takže filozofia znamená láska k múdrosti a zároveň vlastne vraví, že teda nejaká múdrosť tu je a my si môžeme vytvoriť svoj osobný až blízky vzťah voči nej. 2,500 years later, Rudolf Steiner said, I am a philosopher. He established himself as the original philosopher, but philosophy is not enough. We become even more intimate with universal wisdom. We become united with universal wisdom. It is not only something that we love, it is something that we are. No 2,5 tisíc rokov neskôr Rudolf Steiner nepopieral, že je filozofom a povedal, áno, ja som filozof, ale som aj čosi viac. Lebo on tú lásku k múdrosti pretransformoval na to, že my nemáme prístup k múdrosti, my sme ňou. My sme tou vesmírnou múdrosťou. Anthropos is human being in Greek. Antropos znamená človek, ľudská bytosť v gréčtine. Like in anthropology. Ako antropológia. Sophia is cosmic wisdom. A Sofia je tá vesmírna múdrosť. She was always there. Ktorá tu vždy bola. And he suggested that a step is taken now in the intimate relationship between the more mature human soul and universal wisdom, Sophia. It becomes more personal, more individual, and more free. A to, čo prinášal, bolo vlastne, že prístup k tej Sofii môžeme mať oveľa bližší, hĺbší, osobnejší, slobodný. This was not possible before the last part of the 19th century. New conditions were created towards the end of the 19th century that made this new relationship between the human being and the universal wisdom possible. And he entered this period to make his contribution. Takže toto nemohlo nastať nikdy predtým, nikdy skôr, lebo až na konci 19. storočia vznikli podmienky, v ktorých sa toto prepojenie tej univerzálnej múdrosti a človeka mohlo udiať. Preto on vlastne vstúpil v tomto období a spravil toto prepojenie. He wasn't doing it alone. Nebol sám, kto to robil. He was a part of a movement that was dominant in European philosophy called European idealism. Nerobil to sám, bol súčasťou hnutia v európskej filozofii, ktoré sa volalo európsky idealizmus. Gottlieb Fichte, Hegel, Goethe, Schiller, Schelling and many others. Čiže ten Gottlieb Fichte, Schiller, Schelling alebo Goethe sú predstavitelia tohoto smeru. Paradoxically, starting with Immanuel Kant, end of 18th century. Paradoxne, začína to koncom 18. storočia Immanuelom Kantom. Gottlieb Fichte was the founder of German idealism. A Gottlieb Fichte bol otec nemeckého idealizmu. He is forgotten, but now people discover it again. Je zabudnutý, ale ľudia ho znovu objavujú. Gottlieb Fichte made a statement that resonates through the ages. This is Napoleonic time. This is beginning of 19th century. He said, if you want to prove to yourself that you are a spiritual being, act like one. A Gottlieb Fichte spravil také prehlásenie.
v tej dobe, to boli napoleonské doby, hej, to bola tá doba, kedy on žil. A povedal, že ak chcete dokázať, že ste duchovná bytosť, tak sa chovajte ako jedna. Waking up to the spiritual nature of the human being is not something to believe in. It is something to do. Lebo prebudiť sa k duchovnej podstate ľudskej bytosti nie je niečo, v čo treba veriť. To je niečo, čo treba robiť. When you sleep, you don't believe that you wake up. You just wake up, no? Keď spíš, tak ty neveríš, že sa zobudíš, proste ty sa zobudíš. So we can wake up. Takže prebuďte sa. The sun is shining. We can wake up or not. Slnko svieti, môžeme sa zobudiť, alebo nie. And he established, Gottlieb Fichte, the revolutionary idea that the human eye exists and it is not a product of biology. Takže tento pánko Fichte priniesol ešte jednu revolučnú ideu, a to, že to ľudské ja je a nie je to produktom našej biológie. This is equivalent of discovering America. Toto je ekvivalent toho, keď objavili Ameriku. This is equivalent of Copernican revolution discovering that the Earth is revolving around the sun. To je ekvivalentom Kopernikovej revolúcie a toho, že sme dokázali, že Zem obieha okolo Slnka. The eye is not a product of biology and biography. Ja nie je produktom ani biológie, ani biografie. The eye has its own source. Ja má svoj vlastný zdroj. Why? Because I say so. A prečo? No, ako som povedal. You didn't feel any need to prove it. You say, let's try, see what it does to you. On necítil žiadnu potrebu dokazovať to. Naproti tomu povedal, že chodte a vyskúšajte si to. You think Euclid, 2,500 years ago, had a proof that two parallel lines never meet? He just said, try, see if it works. It works. But these are the possibilities. Tak ako Euklides pred 2000 rokmi, on nedokázal, že sa tie dve priamky rovnobežky nedotknú v nekonečne. Proste to dal ako predpoklad a povedal, že chodte a skúmajte to. No a ono to funguje. Gottlieb Fichte challenged 600 years of materialistic modern science. 600 years, starting from Copernicus. Takže Fichte prišiel a to, čo spravil je, že vlastne vyzval tú materialistickú vedu, ktorá to bola 600 rokov dominantná, začala niekde od Kopernika. All modern science came after this. This is the middle of 16th century. All modern science came after this. What did he discover? That the earth is revolving around the sun and not the sun around the earth. That's all. A celá moderná veda vlastne začínala tam od toho Kopernika. Všetko, čo prišlo vedecké, prišlo po ňom. No a na čo on prišiel? On prišiel na to, že Zem sa točí kolo Slnka. To je všetko. Everything else followed. Všetko ostatné následovalo. It was absolutely necessary. Bolo to úplne potrebné. Nevyhnutné. It liberated humanity to look into the physical world and study it. Not believing in the truth, studying the truth. Lebo to oslobodilo ľudí k tomu, aby mohli začali pohliadať na svet a nie veriť v nemuseli v neho už viacej veriť, ale mohli ho začať študovať. And the conflict and the contradiction between the religious perspective and the scientific perspective continue until today. They never really made peace. A odvtedy vlastne aj konflikt medzi vedou a náboženstvom. Tam vznikol ten konflikt, ktorý vlastne dodnes sa nevyriešil. And Fichte said, if you try a new axiom, you discover a new reality. The human eye is a source and not a product. That was a revolution. No a tá revolúcia, ktorú Fichte prinášal, bolo, že povedal, že ak by sme prijali novú axiómu, nedokázanú pravdu a konali na základe nej, pozrime, čo sa stane. A tá axioma bola to, že ja má svoj vlastný zdroj. Nepochádza z ľudskej biografie ani biológie. Steiner had the perspective to appreciate what a revolution that is. Nuž a Steiner ocenil dostatočne, čo za revolúciu tento Fichte priniesol. And he dedicated his PhD
doctorate to godly philosophy. Až toľko, že mu venoval celý svoj doktorát. And then out of this, he published a book out of his PhD called The Philosophy of Freedom. Na základe toho doktorátu publikoval knihu s názvom Filozofia slobody. First came the PhD. Najprv bolo to PhDčko. That is a new axiom, that the human eye has its own source and it's not a product of physical reality. And this revolution has not yet fully happened. It is still futuristic. Toto je ten nový axiom, že ľudské ja má svoj vlastný zdroj a stále ešte je to také futuristické. The scientific revolution created completely new humanity. We wouldn't even recognize ourselves if we suddenly woke up in the 16th century. Just forget it. It's like another planet. Scientific revolution. Yeah. Vedecká revolúcia priniesla vlastne úplne novú realitu. Keby sme vzali niekoho zo 16. storočia, ktorý by sa mohol tu zobudiť, proste úplne by myslel, že prišiel na inú planetu, že nie je na Zemi. And one of the most painful misinterpretation of Rudolf Steiner, which you find it, you just click on Wikipedia and you see it. He was a mystic. He established a new religion. He was pseudo-scientific because it was so different from the habitual unconscious materialism of that time and still today. A jedna z najbolestivejších dezinterpretácií Steinera, ktorú nájdete aj na Wikipédii, je, že povedia, že on bol mystik, on bol taký pseudovedec, on proste to, čo prinášal, bolo tak iné voči tej zabehnutej vede a materialistickému pohľadu, že bol vlastne nepochopiteľný pre jeho súputníkov. I presented my work in 22 countries in the last 30 years. I met in every country the people who believe in Rudolf Steiner and hold this tradition. But I'm afraid that most of them hold it like a religion. And this is not what it was meant to be. Za tých 30 rokov som v desiatkách krajín pôsobil a prinášal som svoju prácu a stretol som mnoho ľudí v každej z tých krajín, ktorí si vysoko cenili Steinera, ktorí sa venovali jeho práci, ale vzhliadali k nemu ako ku náboženstvu. Oni v neho verili. A ja si myslím, že to nie je to, čo tu Rudolf Steiner priniesol. He did not create a new religion. He tried to expand science to include the broader dimension of a phenomena called human being. On sa snažil priniesť sem vedu, ktorá by bola rozšírená o fenomén ľudskej bytosti. There are hospitals with all departments based on Steiner's medicine. He never denied the relevance and the validity of materialistic science. He just said it's a quarter of reality. Don't call it the whole reality. Then it becomes dogmatic. A sú aj dnes nemocnice, normálne nemocnice, ktoré sú aj založené na Steinerovi. A to je ako keby on nikdy nebojoval proti vede, on nebojoval proti materialistickému nahliadaniu na svet, ani proti proste moderným lekárom. Všetko, čo povedal je, že to, čo môžeme vidieť skrze materializmus, je tak štvrtina toho, čo je. To neznamená, že to je zlý prístup, len proste nemôžeme vidieť všetko, celkovú ľudskú bytosť, ak sa takto limitujeme. Some priests came to him in the 20s and asked him to give them some new impulse for Christianity. Prišiel za ním niekde v 20. rokoch nejaký kňaz a poprosil ho, aby dal nejaký nový impuls pre kresťanstvo. Yes, I gave them some new impulse for Christianity. No, dal nový impuls pre kresťanstvo. Because he believes that some people still need religion. Preto, lebo veril, že sú ľudia, ktorí ešte stále potrebujú náboženstvo. But he asked them, keep it completely separate from the anthroposophical movement. Because those who work with anthroposophy don't need a religion. Ale poprosil ho, že to, čo som ti dal, prosím, drž mimo antropozofické hnutie, lebo tí, ktorí chcú byť súčasťou antropozofického hnutia, nepotrebujú už to náboženstvo. He said in 1922,
it'll be ridiculous if people who really work with spiritual science still need a priest and religion. Lebo povedal v 22. roku minulého storočia, či pred 100 rokmi, že bolo by to predsa smiešné, keby ľudia, ktorí idú pracovať na duchovnej vede, stále potrebovali kňaza na prístup k náboženstvu. Unfortunately, in some countries which I will not name, they don't see the difference. This Christian community and anthroposophy became one. But that's a distortion of what anthroposophy was founded to be. It is not a religion, it is spiritual science. Takže sú krajiny, nebudem ich menovať, kde antropozofia a kresťanské hnutie sú veľmi prepojené. Ale to je proste pokrivenie toho, čo antropozofia bola, ako ju on prinášal. Prinášal ju ako duchovnú vedu. So what is the main message of this new approach to knowledge? Čo je teda hlavná správa tohoto nového prístupu k vede? Humanity is growing like a child. Ľudstvo rastie ako dieťa. And recently it reached young adulthood. A len prednedávnom sa z neho stal mladý dospelý, dospievajúci. The beginning of independence. Začalo dosahovať začiatok tej nezávislosti. And we were children before, and we were in the guidance of the spiritual world. Predtým sme ako ľudstvo boli deťmi a boli sme v sprievode in the guidance of duchovného sveta. Duchovný svet nás sprevádzal. Different versions of the spiritual world, different representations. Basically, people didn't feel ready to be individuals. They needed some authority to tell them the meaning of life and what to do. Rôzne verzie duchovného sveta, rôzne prístupy k tomu duchovnému svetu, ale v princípe to boli proste stále nejaké autority, ktoré potrebovali ľudstvu vravieť, čo má robiť. But around the time of Galileo and Copernicus and the Italian Renaissance and the German Reformation and the British Reformation, we started to wake up into adolescence. Ale niekde okolo čias Galilea, Koperníka, renesancie, tých revolúcií v Taliansku, vo Francúzsku, we started to wake up to our individuality. Sme sa začali budiť k svojej individualite, k svojej... I am the center of knowledge, not somebody else. K tomu, že ja som centrom vedenia, nie niekto iný. Cognito ergo sum, according to René Descartes. Myslím teda som, to prinášal René Descartes. I am the center of the universe and my thinking can reveal the truth. Ja som centrom vesmíru a moje myslenie môže odhaliť pravdu. The rationalist of the 17th century. To je ten racionalizmus 17. storočia. And it continued from there. We are growing up very quickly. A odvtedy to pokračuje a veľmi rýchlo rastieme. But our conceptual framework, unfortunately, is not growing with us. Ale ten rámec konceptuálny, žiaľ, nerastie spolu s nami. The revolution that Gottlieb Fichte started and Steiner continued, and all of German idealism was holding, is that the human eye is a reality. It's not a product. It used to be outside of the individual and somebody else representing it, and progressively it came in, and now we are young adults, and the human eye is inside the individual soul. And this never happened before in human evolution. Nož a to bola ešte raz tá revolúcia toho nemeckého idealizmu, ktorú prinášal Fichte a jeho následovníci vrátane Steinera, že existuje ľudské ja, ktoré je mimo naše tela, mimo našu biografiu a niekedy bolo aj mimo nás. A potrebovali sme na to sprostredkovateľov, aby sme k tomuto duchu mali s ním kontakt.
Ale ako sme sa začali individualizovať a ako rastieme ako ľudstvo, tak to ja vstupuje do nás a má svoje miesto v našej duši. In 1922 in Stuttgart, there was a youth rebellion in the movement that tried to cultivate Steiner's philosophy. The young ones could not talk to the old ones anymore. Čiže v 1922. v Stuttgarte bolo taká mládežnícka rebélia, kde chceli vlastne uchopiť túto Steinerovú filozofiu, lebo proste tí mladí už sa nedokázali ani rozprávať s tými starými. And the old one said to the young ones, go speak to the doctor, he will tell you off, you don't understand anything. A tí starí, jeho následovníci, povedali, choďte za doktorom a on vás dá do laty, on vám povie, jak to je. So they said, okay, let's call the doctor. No tak oni povedali tí mladí, dobre, tak zavolajme doktora. They called the doctor to Stuttgart. Tak, herr doktor prišiel do Stuttgartu. And to everyone's shocks and surprise, he said to them, I completely understand you. You cannot work with the old ones anymore. I give you permission to be independent of them. A ku prekvapeniu až šoku všetkých zúčastnených, on povedal, že ja vám úplne rozumiem, vy s nimi fakt nemôžete pracovať. Takže vám dávam, prepúšťam vás od nich a dávam vám mandát, môžete pracovať na tomto sami. You already know that knowledge is not just in the head, it's also in the heart. They don't understand it. Sorry. Don't wait for them. Vy už viete, že tie vedomosti nie sú iba v hlave, ale sú aj v srdci. Tak proste choďte a pracujte s tým. Oni, tí starí, vám proste v tomto nemôžu rozumieť. You are the first generation in the evolution of the earth to have nothing at all to follow. 1922. A v tomto 1922 roku im povedal, že vy ste prvá generácia na svete, ktorá už nemá koho nasledovať. And he gave them the authority to start youth organization, completely independent from the old generation. A dal im tú autoritu, aby založili mládežnícku organizáciu úplne nezávislú od tej starej generácie. You are the first generation in the evolution of the earth to have nothing to follow. You have to lead the way now. Vy ste prvá generácia na svete, ktorá nemá koho následovať. Vy potrebujete viesť tú cestu pre seba. Exactly 100 years ago. What should we say now? Bolo to presne pred 100 rokmi. No čo teraz máme povedať? You want to follow somebody? Find somebody else. Steiner is not available for following. Chcete niekoho následovať? Tak si nájdete, prosím, niekoho iného, lebo Steiner tu nie je k dispozícii, aby bol následovaný. He's not a Sherpa leading you up the Himalaya. He's just not a leader of other people. He wants colleagues, not followers. On nie je šerpa niekde v Himalajách, že vás bude viesť a vy budete kráčať za ním. On chce svojich kolegov, ktorí môžu pôsobiť a spolu s ním nie ho následovať. I had a teacher in England in the 80s, Philosophy of Freedom, John David, and he stood up in Rundstad House in London, which I was the manager of one day, talking about the philosophy of freedom, talking about Archangel Michael, spirit of our time, zeitgeist of our time. Takže mal som v 80. rokoch v Anglicku, kde som vtedy pôsobil v takom Steinerovom múzeu jedného učiteľa, ktorý ma učil ohľadom filozofie slobody, vypadlo mi jeho meno, a on mi hovoril teda aj o tom archanielovi Michaelovi, o michaelskom impulze, o tom duchu času, v ktorom sme, zeitgeist. And he stood 6 foot tall and he spoke with authority. Humanity is ruled by a ruler who refuses to rule. A stál tam so svojou majestátnou postavou a povedal, že svet je vedený vodcom, ktorý odmieta viesť. And he knew they don't understand. A on vedel, že mu nerozumejú. But it was my teacher of philosophy of freedom and I will never forget him. Ale bol to môj učiteľ filozofie slobody a ja na neho nikdy nezabudnem. So, if I had to say only one thing about anthroposophy, I would say this. Back to Gottlieb Fichte. Back to this revolution that never fully happened. The human eye is a spiritual being. The human eye is a source and not a product. The human eye is a representative of another
level of existence that existed before the physical body existed. Takže ak by som mal jednu vec povedať o antropozofii, tak by som išiel až späť ku Fichtemu a ku tej revolúcii, ktorá vlastne nikdy plne nenastála ešte, a k tomu, že ľudské ja má svoj vlastný zdroj. Ľudské ja je zdrojom, nie produktom. A ľudské ja... What was the last part? I don't remember. Humanity is based on the human eye, and the human eye is a source, not a product. And on this, a new culture can be based. Ľudstvo je postavené na ľudskom ja. Ľudské ja je zdrojom a nie produktom. A môžeme na tomto proste začať stavať. Consciousness is a rainbow. Vedomie je dúha. And the I is right in the center. A ja je presne v strede. And it sheds some light on human existence. A vrha svetlo na ľudskú existenciu. And we call it reality. A nazývame to realitou. It is reality. Je to realita. It's a small part of reality. Je to malá časť reality. This light can spread. Toto svetlo sa môže rozširovať. And you can see more. A môžete vidieť viac. You cannot see beyond ultraviolet and you cannot see beyond ultrared. Neviete vidieť pod infračervené svetlo ani nad ultrafialové svetlo. But you can develop ultrared camera and binoculars and then you can see more than the normal eye can see. Ale môžete si vytvoriť kamery, ktoré vedia vidieť viac než ľudské oko, ktoré vedia vidieť infračervené alebo ultrafialové. And Steiner and his colleagues, he was not the only one, said what we can see is a small part of what we can see. We can develop broader seeing. What we call reality is just a reflection of what we see. But we can develop the eyes and we can develop the ear and we can hear beyond the limited range of what we now call reality. And we don't have to believe in it. We can see it. A to, čo Steiner a jeho kolegovia, lebo on to neprinášal sám, prinášali, bol ten pohľad, že vlastne to, čo vidíme, je iba obmedzená časť reality. A môžeme si vyvinúť zrak a sluch tak, aby sme dokázali vnímať širšiu realitu. A nie iba tú obmedzenú časť, ktorú dneska vieme vidieť. A keďže náš mozog je reflektívny, on vlastne vníma svet iba skrze to, čo dokážeme vnímať, čo dokážeme poňať. Takže ak si to rozšírime, zrazu budeme vidieť väčší svet. Reality is bigger than our concept of reality. Realita je väčšia ako iba náš koncept toho, čo realita je. What shall we do? No čo s tým teraz robiť? Limit our worldview to what we can see, or developing broader seeing and increase what we call reality. Takže buď budeme limitovať to, čo si myslíme o realite, iba na to, čo sme schopní vnímať, vidieť, alebo rozšírme svoje videnie, aby sme dokázali poňať realitu v jej celej šírke. Broader perspective exists, broader dimensions of reality exists, ecosystem of the soul exists. Širšia perspektíva existuje, širšia realita existuje, ekosystém v duši existuje. Ecosystem of the human consciousness exists. Aj ekosystém ľudského vedomia existuje. But we don't have the eyes to see it. Iba nemáme oči, aby sme to mohli vidieť. So we have to believe in it, Tak v tom musíme buď veriť, or not believe in it, alebo neveriť, and then fight who is right. a potom sa hádať, kto má pravdu. He had a better idea. Ale on prišiel s lepším nápadom. Broaden your view. Rozšír svoj pohľad. We can see pictures of the universe now from the Hubble telescope that we couldn't dream of 30 years ago.
Dneska z toho nového teleskopu, ktorý tam je, alebo aj z toho Hubbleho, sme mohli mať zábery na vesmír a vidíme obrazy, o ktorých sme ani nemohli tušiť, ani snívať. They discover new galaxy every week. Každý týždeň pomaly novú galaxiu objavia. Do they have to believe it? Potrebujú oni veriť v toto? We extended our view with the Hubble telescope. Hubbleov teleskop nám pomohol rozšíriť náš pohľad. Anybody saw a microbe in your life? Videl niekto z vás na vlastné oči mikrob? Anybody saw a virus, or even smaller? Alebo vírus, ten ani telo nemá? We developed telescopes so we can see them. Vyvinuli sme si mikroskopy a vieme ich vidieť. These are technical tools, but these also soul tools. We can extend our perceptive organism to perceive more and more of the realities that surround us and that lives inside of us. A toto boli technické veci, ktoré nám pomohli zrazu vidieť viacej v hmotnom svete. Ale je aj nehmotný svet, je aj duchovný svet. A takisto sú nástroje, ktoré môžeme rozvíjať, aby sme dokázali vnímať aj duchovný svet. This is Rudolf Steiner's philosophical revolution. Toto bola tá filozofická revolúcia Rudolfa Steinera. We can expand our ability to see, to hear, to observe. Môžeme rozšíriť našu schopnosť vidieť, počuť, vnímať, pozorovať. He made this promise in 1904. On dal tento sľub v roku 1904. In his first methodical book of personal development of the 20th century. Vo svojej prvej knihe osobnostného rozvoja v 20. storočia. Knowledge of the higher world and its attainment. O spoznávaní vyšších svetov. In the first paragraph of this book, he says, there exists the potential for higher knowledge for humanity. A v prvom odseku tejto knihy je, že existuje potenciál na vyššie vnímanie reality. This potential exists in everyone. A tento potenciál existuje v každom z nás. Not just in very special people. Nie iba vo vyvolených ľuďoch. The potential to develop perception and to develop the thinking that change with new perception. This potential to know personally what in the past only very, very special knew. This potential today exists in everyone. Potenciál rozšíriť svoje vnímanie tak, aby sme dokázali vnímať realitu vo väčšej šírke, čosi, čo v minulosti bolo dostupné iba veľmi špeciálnym zopár jedincom, je dnes možné pre každého. When Rudolf Steiner says everyone, he means everyone. A keď Rudolf Steiner povedal pre každého, myslel tým pre každého. He was not born to aristocracy or bourgeoisie. On sa nenarodil v nejakej aristokratickej rodine. Rudolf Steiner's father was a forester. You know what a forester means? He lives in the forest, serving the baron of the land. He was not reading, not writing, he was analphabet. He taught himself everything. Steinerov otec bol lesník. Pracoval pre nejakého barona ako lesník, býval v lese, nevedel čítať ani písať. Peasant, his father was a peasant. Jeho otec bol roľník. This is before the turn of the century. Peasants were really peasants, not like today. Keď tí sedliaci boli ešte sedliakmi v 19. storočí. Mužik, valach. His mother was a servant in the house. A jeho matka bola služobnička v doma. And they fell in love with each other. Proste sa zamilovali. And they wanted to marry. Chceli sa vziať. The baron said, no, you can't. You are lower class. You belong out there in the garden. She belongs in the house. You cannot marry. Ale ten baron povedal, že no ale ty nemôžeš, ty si z nižšej triedy a tá žena, o ktorú máš záujem, ona už ako v dome žije, tak vy sa nemôžete zobrať, ty patríš tam do lesa. They say, fuck you, and they left the farm. They left the baron.
They left the security of the feudal life and they married secretly, and then they had to survive without this protection. No ale povedali teda tomu barónovi, že povedali mu, že ideme preč od teba a odišli, opustili vlastne obaja tú istotu toho feudálneho života, toho plátu a všetkého. Odišli stamať, tajne sa vzali, no a potrebovali sa o seba postarať. How will we survive, says the woman. The man said, I don't know, we'll find a way. A ako prežijeme, pýtala sa tá žena. A ten chlap povedal, ja neviem, nájdem spôsob. He discovered high-tech. What he discovered? High-tech. High-tech? Yeah. Objavil high-tech. He became cutting-edge high-tech technician. He learned the telegraph. A stal sa proste taký vysoko špecializovaný technik. Pracoval s telegrafom. You couldn't learn in university anyway. V univerzite sa to aj tak nedalo naučiť. He taught himself telegraph. Tak sa sám naučil, ako byť telegrafista. Got himself employed in a train station. A zamestnal sa na vlakovej stanici. Climbed up the ranks, became a station master. Až tam sa mu darilo, až sa stal vedúcim stanice. Sent his son to technical education. A tak mohol poslať svojho syna, aby dostal technické vzdelanie. Vienna Technical University of today. Na Viedenskej technickej univerzite, ktorá je tu dodnes. Where Steiner met a very important Slovak man called Julius Schroer, who was teaching him philosophy. Kde stretol Steiner dôležitého Slováka, volal sa Julius Schroer, ktorý ho učil filozofiu. Philosophy of Goethe. Goetheánsku filozofiu. And when it was time for somebody to become the editor of the scientific writing of Goethe, Schroer was a European expert, but he was too old. He said, I'm too old for that, but I've got a brilliant student. He doesn't have a PhD yet, but he is the one. I recommend him. Take him. He went to Weimar, and he became the editor of the scientific writing of Wolfgang Goethe. Takže keď potom prišla taká ponuka, že treba nejakého editora na vedecké práce Goetheove, tak proste prišli za tým jeho učiteľom, lebo on bol proste najväčší odborník na ale on si už povedal, že je starý, tak on do toho nejde, ale odporúčil svojho veľmi dobrého študenta Steinera, ktorého zobrali na Weimarskú univerzitu, kde sa stal editorom Goetheových vedeckých prác. That's how Steiner became famous. A tam sa Steiner stal známym. His father said to him, you're not going to be a priest, you're going to be an engineer or a scientist. A takto sa Steiner stal známym. Lebo jeho otec mu povedal, že z teba nebude žiadny kňaz, z teba bude inžinier, z teba bude vedec. Alebo vedec. His father, the peasant, did it. Jeho sedliacky otec toto umožnil. So when Rudolf Steiner says, in everyone, there lives the potential of self-education. In everyone, there lives the potential to open up the perception for higher worlds. He's talking about his father. He's talking about what he saw. He does mean everyone. Takže skutočne, keď Steiner povedal, že každý sa môže seba vzdelávať, každý si môže vytvoriť spôsob na vnímanie vyšších svetov, myslel tým každého. Mal na mysli svojho otca, mal na mysli proste úplne všetkých ľudí. When years later, when he founded the Waldorf School education system, and he said all education is self-education, I think he had his father as a role model. A keď mnoho rokov na to založil waldorfské vzdelávanie a povedal, že všetko vzdelávanie je seba vzdelávanie, tak si myslím, že mal svojho otca na mysli ako vzor. Friends, this is the introduction of what I wanted to share with you tonight. Dobre priatelia, to je úvod toho, čo som vám chcel dneska vzdieľať. I knew I will only have time to share a third of what I prepared. It's always like that. A vedel som, že budem mať tak maximálne čas na tretinu toho, čo som chcel priniesť. Vždy je to tak. But I'm not alone here. I'm a part of a group that took the initiative, and Jano told me, Juda, 1 hour, that's it. Nuž, ale ja tu nie som sám, som tu súčasťou nejakej iniciatívy viacerých ľudí, ktorí mi pre dnešný večer dali obmedzenie hodinu. Takže takto to je. But I'm happy for the first talk, because this is the main point.
the human eye is a spirit. It is an origin. An eye lives inside of the soul, and it can see the soul, and it can explore the soul, not just the outer world. And this is the beginning of a new civilization. The eye is inside. Ale myslím si, že sme ten čas využili dobre, lebo to hlavné, čo som chcel priniesť, bolo, že ľudské ja je zdrojom. Že je to zdroj duchovného sveta, ktorý sídli v nás, ktorý môže vnímať dušu, dokáže skúmať dušu a toto rozpoloženie nám dáva, že môžeme vlastne vytvoriť novú civilizáciu na tomto postavenom. You are the first generation in the evolution of the earth to have nothing at all to follow. Sme prvé generácie vo vývoji ľudstva, Zema, ktoré nemajú čo nasledovať. Steiner was an anarchist. Steiner bol svojím spôsobom anarchista. Anarchist is not nihilist. Anarchista nie je nihilista. Look at Noam Chomsky, the leading anarchist of today. Pozrite sa na takého Noama Chomského, čo je taký najznámejší anarchista asi dneška. Professor Emeritus of MIT. Leading intellectual in the world. Noam Chomsky. Jeden z popredných intelektuálov na svete, emeritný profesor na MIT. He defined anarchism. He said, anarchism is not nihilism. Anarchism is, I will accept the absolute minimum necessary level of control. If you prove to me it's necessary and no more. That's anarchism. A jeho definícia anarchizmu, s ktorou sa stotožňujem, je, že som ochotný akceptovať iba najmenšiu nutnú kontrolu a aj to mi musíš dokázať, prečo je nutná, aby bola. Ale ani o mak viac. Steiner is a philosopher of freedom. Steiner bol filozofom slobody. And next time I would like to define what the philosophy of freedom means. Na budúce chcem priniesť, čo to je filozofia slobody. Because everything he did in his mature life is based on that. Preto, lebo všetko, čo spravil vo svojom zrelom veku, bolo na tomto postavené. I am teaching psychophonetics. Ja učím psychofonetiku. It's a name I gave to the practical application of Rudolf Steiner's psychology that was given in 1910. A to je iba meno, ktoré som dal jednej z praktických aplikácií psychológie Rudolfa Steinera, ktorú priniesol v roku 1910. This is the psychology of freedom. A je to takisto psychológia slobody. Why did Steiner not create it? Prečo ju Steiner nevytvoril sám? Because they killed him prematurely. He didn't die naturally, he was murdered. Tak lebo zomrel predčasne, bol zabitý, nezomrel prirodzene. Give him 20 more years, God knows what will be the 20th century. Keby žil ešte 20 rokov, iba Boh vie, čo ešte mohlo vzniknúť v 20. storočí. But he predicted at the end of the First World War that in the 50s there will be a complete turnaround of human evolution. In the 50s. Ale on predikoval ešte za svojho života, že v 50. rokoch príde k veľkému zvratu in human evolution, v ľudskej evolúcii. When the spiritual world will not communicate to us anymore from outside. Kedy duchovný svet už s nami prestane komunikovať zvonku. Through outer authorities. This is dead. This is dead end. This is over. Skrze vonkajšie autority. To je proste mŕtva cesta, tam to končí už. The spiritual world will communicate to us from completely new dimension of ourselves. Duchovný svet s nami bude komunikovať z úplne novej dimenzie nás. From the depths of the individual soul. Z hĺbok duše jednotlivca. A new antenna will be created to connect to spirit from the depths of the individual personal soul. A nová anténa bude vybudovaná z hĺbok duše jednotlivca na to, aby mohol s týmto duchovným svetom komunikovať. That's psychosophy. To je psychozofia. And psychophonetics is practical application of psychosophy.
A psychofonetika je praktická aplikácia psychozofie. And it's a revolution that hasn't yet happened, even in Steiner's own anthroposophical movement. Táto revolúcia sa ešte neudiala, dokonca ani v antropozofickom hnutí, ktoré Steiner založil. Still looking for the authority coming from outside. Stále hľadajú tú autoritu zvonku. He said it's not going to work. This department is closed in the 50s. And you, Gate, will you trust your own connection to spirit in the depth of your own soul? Because there is no other connection. It's over. Už on sám predostrel, že v 50. rokoch dôjde k zmene a už to ďalej nebude možné takto robiť. Takže odvážite sa, vyviniete si svoje vlastné spojenie s duchovným svetom, lebo už nejak inak to nepôjde. That's what we do here in Škola Empathy. A to je to, čo tu robíme v škole empatie. Cultivating with people trust in the depths of their own soul. Trust in the unique, authentic self-knowledge. Kultivujeme v nich dôveru vo svoje vlastné vedenie, spoznávanie skrze svoje ja, cez svoju dušu a Trust in the unintuitive knowledge. Tá dôvera v ich vlastné intuitívne vedenie. We teach it methodically here because we found a way to teach it. We call it methodical empathy. Učíme to tu preto, lebo sme našli metodický spôsob, ako to učiť. A voláme to metodická empatia. I'm here taking this initiative with my colleagues to teach anthroposophy in Slovakia, hopefully in Czechoslovakia, hopefully in Croatia, Serbia, Czechoslovakia, because that's what I do. We are practicing it here together every day, finding spiritual knowledge that is not given to us from outside, but is being discovered every step in the depths of our soul, because the spirit lives in the soul now. And that's a revolution that has not been understood yet by most people. A to je to, čo tu robíme, čo prinášame na Slovensku, snad v Československu a verím, že aj v Chorvátsku a Srbsku. Ten prístup k tomu spoznávaniu seba a sveta, prístup k vedomostiam skrze hĺbku svojej duše, lebo v hĺbke našej duše sídli duch. To je to miesto, kde teraz je a to je miesto nášho spojenia sa s duchovným svetom. And that's the end of the first lecture of the new initiative called Antroposofia. Takže toto je koniec prvej prednášky tejto novej iniciatívy, ktorú sme nazvali Antroposofia. 10 minutes too long because it was introduction. Iba o 10 minút sme to pretiahli, ale bol tu úvod. Hoping for your forgiveness. You did well. And now we have time for an open discussion. Takže otváram teraz priestor pre otvorenú diskusiu. And the rest of what I prepared for you will come next time. A ten zvyšok toho, čo som si pripravil, príde niekedy inokedy. Philosophy of freedom, the human structure of the soul, human constitution, human destiny, and the rest of it. Filozofia slobody, konštitúcia ľudskej bytosti, ľudský osud a tak ďalej. I want to make you a promise, which Steiner made in his own time. I will only teach you what I understand. Ale dám vám sľub, ktorý aj Steiner spravil, a to, že vás budem učiť iba to, čo mu sám rozumiem. I don't teach second-hand anthroposophy. Ja nebudem učiť antropozofiu z druhej ruky. But I don't want you to be limited to my intelligence. Go and read and study and learn from other teachers. I only teach what makes sense to me. Ale nechcem, aby ste boli limitovaní iba na mňa. Choďte, pozývam vás k tomu, choďte, študujte sami, študujte u druhých učiteľov. Ja vám viem priniesť to, čomu ja sám rozumiem. Hopefully it reminds you of what you already know. A snáď vám to pomôže rozpoznať to, čo vlastne už aj tak sami viete. I'll never forget the day when Jano, sitting here, discovered human evolution in my class. And I knew he discovered it out of himself. I just reminded him. A nikdy nezabudnem na ten deň, keď tu raz Jano, čiže ja, sedel v rámci školy a na jednom záverečnom zdieľaní mal
nejaké uvedomenie a ja som vedel, že vtedy on objavil svoj vlastný spôsob, alebo napojil sa sám na tú antropozofiu a na ten duchovný svet a vedel som, že to bol jeho spôsob. On to spravil sám, nie ja som to pre neho spravil. Ja som mu tak maximálne mohol čosi pripomenúť. That there could be consciousness in evolution. Môže byť vedomie v evolúcii. Not because I told him so, because I triggered and reminded him of what in the depths of his soul he knew already. A nie preto, lebo som to povedal, ale proste spravil som niečo, čím som mu pripomenul čosi, čo on v hĺbke svojej duše aj tak dávno vedel. Remember? I do. That's what we do here. Nuž, a to tu robíme. For conversation, questions, answers, contribution. How much time do we have for that? We actually haven't decided, so for the first time, I would suggest let's give some time limit, but like until there is interest for it. So if there is no interest for it, just wave us, say goodbye, and go home. You use the best what you can from this evening. But if you are interested in your own comment or question or whatever to discuss during what have been said, I would give us, 20 minutes? Let's start from 20 minutes, see what we want, okay? Good. Čiže prednešok, keďže je to taká nultá prednáška, ktorá som rád, že sa udiala, ale nebola absolútne doplánovaná do posledných detailov, navrhujem, že dajme si také obmedzenie asi 20 minút na akékoľvek otázky, komenty alebo čokoľvek, čo by ste ohľadom dnešnej prednášky ešte chceli priniesť. If I give lectures in response to questions, remind me. Yes. Okay? We have a law. When I answer a question, as long as I speak back to Bismarck, it's okay. Napoleon is not okay. And we will learn from this first lecture as well, and we will adjust. Okay? Takže ako ho to už nezaujíma, tak nech si zoberie z dnešnej prednášky, čo si môže zobrať, nech z toho využije to, čo môže, môžete nám zakývať, môžete ísť, nepotrebujeme už nikoho zdržiavať. To hlavné, čo sme chceli priniesť, sa udialo, ale je to priestor nejakých 20 minút, takže keď to poznáte, dajte, že raise hand, aby sme videli, alebo proste len si sa unmutnite a rozprávajte. At first, I would like to thank you, Yehuda, for your contribution. And now I put my little introduction into this part for other participants. Takže ďakujem ti, Yehuda, že za tvoju prednášku a teraz chcem ja tu na trochu prispieť. Idete povedať sám. Povedz to aj po slovensky, prosím. Takže ide o to, v tejto časti podľa mňa je veľmi dôležité, aby ste tu boli a aby ste sa o tom prejavili. Aby ste vyslovili možno aj otázky, ktoré nebudú dnes odpovedané, ale budú môcť byť zodpovedané niekedy v budúcnosti vlastne, že akoby také svoje hlbšie otázky, ktoré by ste možno v nejakej blízkej dobe chceli dosiahnuť, alebo spôsob, akým možno zatiaľ neviete využiť to, čo by vám mohla antropozofia priniesť do života, možno nejaký váš problém alebo získanie nejakej schopnosti či určitého náhľadu. Čiže všetko toto je vítané na nejaké vyjadrenie a aj to bude akoby také naše vodítko pre nás v tej ďalšej práci, že čo je zmysluplné prinášať, pretože na jednej strane Yehuda alebo ktokoľvek iný môže robiť rôzne prednášky, ale na druhej strane, aby naša iniciatíva mala akoby taký živý impuls, je dôležitá tá spätná väzba a váš prejav toho, čo vaša duša potrebuje v tomto čase počuť a prijať, s akým obsahom potrebuje pracovať a ktorým smerom sa potrebuje rozvíjať. Pretože vtedy tá práca akoby bude mať oveľa hlbší a živší zmysel ako to, že získate nejaké možno filozofické alebo encyklopedické alebo historické poznatky, ktoré môžu obohatiť váš život, ale
to, čo chceme priniesť, je aký taký viac života, viac tej výmeny, ktorú potrebujete vy do svojho života. Takže k tomu vás pozývam a priestor je teraz otvorený. So I want to broaden this discussion, please bring whatever question and whatever topic you think is connected to anthroposophy. Does not have to be just about this tonight's lecture, and also does not have to be answered tonight, because this is recorded, we are collecting it, and thus we can work with what's alive in you, in your soul. We can have a live impulse, and we can see what interests you, and we don't have to bring what we perceive needs to be said. Thank you, Paddy. And there's going to be, we already got a domain name called Antroposofia.eu, and we will build in time some website around it, and some YouTube channel, and all these lectures will be published, recorded. Yes? Takže zároveň máme už svoju doménu, nebudem to tu teraz spalovať, jak sa to volá, dostanete to kľudne v ďalšom maili, koho tu bude zaujímať. A budeme na tej webovej stránke aj ukladať videá, ktoré sa tu nahrali, budete k nim mať prístup neskôr a uvidíme, aké ďalšie zdroje, čo ešte viac skrze to budeme prinášať. And my vision as time goes on, I will not be the only presenter here. Takisto moja vízia je, že ako bude ubiehať čas, nebudem ja jediný, kto bude prednášať v tomto. There's a committee now and we will decide together. Bude komisia, ak bude chcieť niekto mať svoj príspevok k antropozofii, rozhodneme sa, akým spôsobom to I really hope it will live beyond my life. Lebo fakt verím, že toto môže žiť aj po mojom živote. That's my hope. To je moja... v to dúfam. It's gonna be recorded, I'm gonna hear it on the other side. Bude to nahrávané, tak budem to počuť aj na druhej strane. I may even make contributions. Možno dám aj nejaké príspevky z druhej strany. Okay, Michal had a question. Dobre, Michal mal otázku. Samozrejme. Mňa zaujal zdroj ja. Ja som myslel, že to celé vymyslel Steiner. A teraz sme sa dostali ku Fichtemu. Ale mňa zaujíma, odkiaľ Fichte dostal tú ideu, odkiaľ prišla tá idea toho ja. So my question is about the source of an I. I thought it was postulated by Steiner, you said it was said by Fichte, but where did Fichte got this idea that I is coming from where? He got it from his eye. Nuž, on tú ideu, odkiaľ pochádza jeho ja, dostal od svojho ja. Len tak? Just like that? Yes. Áno. He was the evidence that the I is a source. He created a completely new philosophy coming from himself. Why should everything come from somebody else? On proste použil svoje ja, aby na základe neho vytvoril úplne novú filozofiu. Jeho vlastné ja bolo zdrojom toho vedenia. On si povedal, prečo by som mal potrebať niekoho druhého na to, aby mi dal moju inteligenciu? Where did Socrates take the idea of philosophy from? Odkiaľ prišiel Sokrates so svojimi ideami filozofie? Where did Newton take the law of gravity from as an idea? Odkiaľ Newton prišiel s teóriou gravitácie ako s ideou? Where did Steve Jobs take the idea of a tablet from? Alebo Steve Jobs skade vynašiel iPhone alebo tablet? Never existed before. Where did he take it from? Nikdy predtým to nebolo. Skade na to prišiel? The human mind is an origin. It creates new things all the time. Ľudská myseľ je pôvodca, vytvára celý čas. But it became a new paradigm. A stala sa taká nová paradigma. It became a new way of looking at the world. Aha, to sa stalo novou paradigmou, to sa stalo novým spôsobom nazerania na svet. Somebody invented quantum physics. Niekto vynášiel kvantovú fyziku. I don't even remember who. Do you remember who? I don't know. Check it out. But it became a new paradigm, and we're all using it.
This is how humanity is growing. But all of these new ideas come from a human eye, not from anywhere else. Takže aj kvantovú fyziku niekto priniesol ako myšlienku, ktorá sa začala ďalej rozvíjať a je to dneska pohľad na realitu, ktorý máme. Ale odkiaľ tieto myšlienky pochádzajú? No z ľudského ja prichádzajú. We are so used to think in terms of this come from this, and this come from this, and this come from this, and all goes to the chromosomes. Where did the chromosomes come from anyway? Sme tak zvyknutí rozmýšľať na to, že toto pochádza z toho a toto z toho a toto z toho a keď povieme hlboko, tak vlastne všetko pochádza z nejakých chromozomov a skade tie chromozomy prichádzajú. There is another dimension of reality from which things appear into the physical plane. Existuje iný rozmer reality, z ktorého sa veci objavujú vo fyzickom svete. That's how we developed science. It didn't fall from the trees. To je to, ako rozvíjame vedu, to nepadá zo stromu. Even botany did not fall from the trees. Ani botanika nespadla zo stromu. It came from a combination of observation and original thinking. Prišla z kombinácie pozorovania a originálneho myslenia. And this will never stop. Toto nikdy neustane. We are an origin. We are original beings, all of us. My všetci sme originálne bytosti a sme pôvodcami. And Victor woke up to it within himself to realize he is not a product. There is a source inside of him. He put it forward and said, I think we are origin. And people tried it. And it worked. A Fichte sa k tomuto prebudil. Proste prišiel na to, že veď ja mám ten zdroj v sebe. My máme, naše ja je našim pôvodcom, našim zdrojom. Tak to priniesol ako myšlienku, ľudia to skúsili, no a funguje to. The earth was always revolving around the sun. But nobody had a concept about it until Copernicus. Zem vždy krúžila okolo Slnka. Ale nikto ten koncept predtým nemal, kým s tým Koperník neprišiel. Look at Einstein. Where did he take these ideas from? Where did Einstein take his understanding of gravity and time from? Where did he take it from? And the theory of relativity, where did he get it from? Odkiaľ dostal Einstein svoje nápady pre časopriestor alebo pre teóriu relativity? Odkiaľ prišli tieto ideje? He had no laboratory. Nemal laboratórium. This was the 30s, nobody had money. To boli 30. roky, nikto na to nemal peniaze. You know what Einstein laboratory looked like? Vieš, ako vyzeralo Einsteinovo laboratórium? A comfortable chair. Pohodlné sedadlo. Next to the window. Vedľa bolo okno. And on the other side, there were building houses next to him. A na druhej strane boli bytovky. He looked at it for hours. A hodiny tam čumal. The lift is going up, the lift is going down. From my perspective, how does it look from an aeroplane? Chodí tam hore a dole výťah. Z mojej perspektívy to vyzerá takto. Ako by to isté vyzeralo, keby som sa z lietadla na to pozeral? If I was on the moon, how would I look at this lift from the moon? A ako by to vyzeralo, keby som sa z mesiaca na to pozeral? That's how the theory of relativity was born. In his armchair. That was his laboratory. He said, I've got a laboratory in my mind. A z takýchto myšlienkových experimentov, na ktoré prichádzal vo svojom kresielku, vznikali všetky jeho nápady. On povedal, ja mám svoj labák, sídli v mojej hlave. Inspiring man. Bol to inšpiratívny chlap. Very original. Veľmi originálny. It helped that he was a concert pianist too. Pomohlo určite, že bol aj koncertný pianista. For him, it was an artistic creation. Pre neho to bola umelecký výtvor. Somebody asked him, what did it feel like to discover the new formula of the relationship between energy and mass? Niekto sa ho pýtal, aké to je vlastne vytvárať tú novú formulku pre vzťah medzi energiou a hmotou. Anybody remember the formula? Pamätáte si na tú vedičku? E equals mc squared. Say it aloud. E equals mc squared. E equal mc squared. How did it feel? E sa rovná mc na druhú.
revolution in physics. Prinieslo to absolútnu revolúciu do fyziky. You know what he said? Vieš, čo povedal? Amazing musical harmony. Úžasná harmónia hudby. Is it an artist or a scientist talking? Kto rozprával vtedy? Vedec alebo umelec? For Einstein there was no difference. Pre Einsteina tam nebol He rozdiel. was a concert pianist and he was an artist of thoughts. Bol to koncertný pianista a bol to umelec myšlienok. Revolutionized our conception of the physical world. A zrevolucionalizoval náš pohľad na fyzikálny svet. We are origins, we are not products. My sme pôvodcovia, sme origináli, nie sme produkty. Maybe I'm frustrating you. Where did it come from? It came from the human spirit. Možno ťa frustrujem svojou odpoveďou, ale odkiaľ to pochádza? No, pochádza to z ľudského ducha. Another paradigm. To je iná paradigma. We don't come from the genes, we come into the genes. My nepochádzame z génov, ale prichádzame do génov. Welcome to idealism. Vítaj v idealizme. It still exists in universities. Stále existuje aj na univerzitách. Quiet. Potichučky. There is raised hand. Yes? Okay. Chcel by som povedať, že vlastne z tejto otázky vo mne vyplynula otázka pre mňa samého, ktorá je, ako mám ja použiť svoje ja, aby som prebudil a našiel tento zdroj v sebe a prinášal do sveta to, čo mám prinášať. A myslím si, že to je dôležitá otázka, ktorú každý z nás, kým si ju nezodpovie, by si ju mal neustále klásť. That question provoked a question in myself. So how can I use my I in order to wake up to the I and use it as a source for who I am and what shall I do with it? Excellent question. Je to skvelá otázka. So the act of creativity, Ten čin kreativity, čin tvorivosti, through the creative act, skrze tvorivý čin. the ordinary intellect get intelligence by reflection. Ten bežný intelekt získava svoje informácie skrze obraz, reflexiu. The deep soul gets intelligence through deep feeling. A hlboká duša získava svoju inteligenciu z hĺbky cítenia. Our intuitive intelligence can only know itself in the act of creation. Expression is an act of knowledge. A naša intuitívna inteligencia môže získať svoje vedomosti iba skrze tvorenie. A preto to vedenie je tvorivý čin. And I know that you are a creative artist because you told me, Pali. Ja viem, že ty si tvorivý umelec, veď si mi to povedal. Where is the music that you created? Where does it come from? Odkiaľ pochádza hudba, ktorú vytvoríš? From the act of creation itself. No z toho činu tvorenia samotného. Because the human eye is a source. Ľudské ja je zdroj. Express it and you will know what lives inside of it. Keď ho vyjadríš, môžeš zistiť, čo v tebe žije. Children grow through expression. Deti rastú skrze vyjadrenie. Children don't learn language intellectually. Deti sa neučia jazyk intelektuálne. They hear words, they try them, they try again, somebody understand. They're expressing themselves and that's how they grow in language, through expression. Deti sa neučia jazyk intelektuálne, oni proste niečo odpozorujú, niečo vyskúšajú, niečo zamumlú, niekto im rozumie a skrze toto vyjadrovanie sa učia. Expression is an act of knowledge. Vyjadrenie sa je činom múdrosti. That's very different Vedomosti. from our intellectual culture of today. Je to veľmi rozdielne od našej intelektuálnej kultúry dneška. Another conception of knowledge altogether. Je to iný počiatok toho vedenia úplne. But speak to artists like Roman on the screen. Where does his new ideas, when he create a new play,
when you create a new way of acting a play, when you create a character, where does it come from? Where does it come from, Roman? Alebo sa spýtaj iného umelca, napríklad tu máme Romana na obrazovke teraz, že odkiaľ pochádza, ak nemôžeš, to je v poriadku, ale ja to preložím. Odkiaľ pochádza ten tvoj tvorivý popud, keď vymyslíš nejakú novú hru alebo nejaký nový spôsob, ako čo si zahrať. Skade to príde k tebe? I don't know what he will say, but it's from the human spirit. Neviem, čo by k tomu povedal, ale ja vravím, že je to z ľudského ducha. Zuzka, Kaliskova, Kasilisova, where are the pictures coming from? Prepáč, Zuzi. Odkiaľ, vieš ty odpovedať teda na tú otázku? Odkiaľ ku tebe prichádzajú tieto tvorivé obrazy? Ja iba dovolím, aby sa zo mňa pretiekli. Zuzka Kyselicová. Kyselicová. Because there is another Zuzka actress. I'm coming to Zuzka actress, don't worry. Takže Zuzka povedala, že dovolí, aby cez ňu pretiekli. Zuzka Kyselicová, the painter, is allowing for them to flow through her. Like mother conceiving babies. Ako matka, keď počne dieťa. Zuzka actor, where are you? Where did the cat come from? She wrote a whole play about the cat. About a psychophonetics cat. Where did it come from? Takže Zuzka napísala takú psychofonetickú hru o mačke. Odkiaľ to prišlo? I didn't teach you anything about psychophonetics cat. Where did it come from? Ja som ťa nič o psychofonetických mačkách neučil. Skade to prišlo? Odkiaľ? Nepočuť ťa, Zuzi, nezaplal si mikrofón. No, že to je taký veľmi aktívny, tvorivý pokoj, chaos a teraz príde z hora, kedy tu sa tak otvorím a v duši, ak keby niečo vošlo donútra a v duši začnú žiť všetky postavy. Že oni už aj ako vnímam, že oni komunikujú a oni ako keby mi diktovali, už oni si žijú svojím životom. Ale je to naozaj akt ducha, že ako keby duch sa spojí s tou dušou, že je to taký oduševnený akt nejaký tak. I do completely perceive it as an very similarly to what you said, as some act where there is a calmness and chaos at the same time. I open up to it and it's in me, suddenly happening, and there are characters, they play, they basically tell me what is going on and I just grasp it, and it's really connection of the spirit and my soul. Intelligence through creation. Inteligencia skrze tvorenie. Timmy! Where are you, Timmy? Timmy, aj teba by rád videl. Timmy, where did this amazing poem about your intimate relationship to Sophia, where did it come from? Odkiaľ prišiel tá intimná báseň o tvojom spojení s múdrosťou? Yehuda. No, to prišlo v obrazoch. Prišlo v obrazoch a v slovách. It came in pictures and in words. Completely new creation. Je to úplne nové tvorenie. I'm still studying it. Ja sám to stále študujem. Andrea, where did this new understanding of the modern psychology, ancient mythology as modern psychology, where these insights came from? Odkiaľ prichádzajú tie vhľady využiť starú mytológiu pre modernú psychológiu? Ancient mythology existed for thousands of years, but nobody gave it the meaning that you gave it. Where did it come from? Starobilá mytológia tu bola stáročia, tisícročia, ale nikto jej nedával tie významy, ktoré prinášaš ty. Odkiaľ to prichádza? Ja tiež mám iba pocit, že to cez mňa prešlo a v podstate, že som to akoby vzdýchala. I also perceive it as if it came through me, as if I breathed it out. Mother, fertile mother for new ideas. Si matkou, si plodnou matkou pre nové
ID. Is it Henya there? Who? There is a Henrietta there. Is it our Henya? Yes. Yeah, Henya. Henrietta Remišová. Neviem, či teba myslí, vidím iba také meno. Áno, mne asi myslí, no, neviem, či ma uvidí, lebo ja si teraz We can see her, we can hear her. That's okay, Henya. Počujeme ťa, je to v poriadku. This amazing picture that you shared with us in the last day of the third year, where did it come from? Odkiaľ prišiel ten úžasný obraz, ktorý si s nami zdieľala posledný deň 3. ročníka? Odkiaľ prišiel, no tak veľmi podobne to bude znieť, ako povedali to kolegovia predo mnou. Tiež to tak nejako len prechádzalo skrz moje ruky. It would sound very similar. It would sound very similarly to what the colleague said already. It was coming through my hands as if it created itself. We are pregnant with the next level of human evolution. My sme všetci tehotní s ďalším štádiom ľudského vývoja. Where do the babies come from? Odkiaľ prichádzajú deti? Same place. To je to isté miesto. From spirit. Z ducha. I can see it. Thank you for a powerful question. Ďakujem za tvoju mocnú otázku. Okay, I'm happy to discuss, but we said something about the time limit, so I would honor the time. So unless something have a burning question, I would say good night. Takže dali sme si nejaký časový limit a akokoľvek mňa toto veľmi baví a ja tu budem kľudne ešte hodinu sedieť, chcem si ctiť to, čo sme povedali, takže pokiaľ niekto nesedí na nejakej palivej otázke, tak navrhujem, že sa rozlúčme pre dnešný večer. Is there any other question? Je nejaká palivá otázka, ktorá potrebuje byť odznetá? Alebo komentár? Okay, friends, what we will try to create, this team, is a platform when conversations can continue. Dobre, priatelia, takže to, čo sa tu so svojimi kolegami budeme snažiť priniesť, je nejaká platforma, na ktorej by takáto konverzácia mohla pokračovať. And as Pali said before, we are open to new ideas. There's so much we can do with anthroposophy. Just as well, you can have your own ideas. We're interested in what people are interested in. So we are open. It can be a two-way discussion. A to, čo Pali vlastne už povedal, tak len to opakujem ešte raz, že chceme prinášať živé veci v antropozofii alebo antropozofický pohľad k niečomu, čo je aj vo vás živé. Takže ak je čokoľvek, čo vás zaujíma alebo sa chcete opýtať, tak máte na nás kontakt, dajte nám vedieť a nájdeme spôsob, ako to zapracovať, aby to bolo relevantné. So it's not going to be limited to the events. It's going to be an ongoing community discussion about anthroposophy. A chceme spraviť spôsob, aby to nebolo vlastne limitované na to stretávanie sa raz za mesiac v konkrétnom čase, ale aby ste mali spôsob, akým prispieť, opýtať sa alebo aj vytvoriť čosi aj v čase medzi tým. It can develop into a blog, it can develop into a YouTube channel, it can develop into a website. It's just the beginning. Takže je veľa spôsobov, postupne to budeme prinášať. Chceli sme niečím začať a začali sme dnes večer, za čo som nesmierne vďačný. But we wanted to start and we did it tonight and I'm immensely grateful for that. Thank you for getting me to start. Thank you for getting me to start after 10 years, not a minute too early. Thank you, Pali. Thank you, Janči, for starting. A ďakujem aj všetkým vám, ktorí ste prišli a vypočuli nás a že sme si to proste nehovorili iba my tu sami pre seba. Keď máte potom nejakú spätnú väzbu aj ku samotnému formátu alebo obsahu prekladu, tak kľudne pošlite mailom alebo správou. Radi sa poučíme z toho, aby sme to mohli najbližšie robiť lepšie. And we will let you all know soon when is the next event. Dáme vám vedieť predtým v dostatočnom predstihu, keď bude ďalšia prednáška. And we will develop the form as well. A takisto budeme vyvíjať aj túto There formu. will always be a conversation. Chceme, aby vždy prebiehala aj konverzácia. And then we record it, people can find it later, but when it is alive, there will be a conversation. Nahráme to, bude sa to dať pozerať aj offline, ale pre tých ľudí, ktorí tu sú s nami, chcem vždy otvoriť aj priestor na konverzáciu. Thank you Ďakujem veľmi for pekne, coming at a very short notice. že napriek tak krátkemu času ste prišli.
Radi sme vás videli. Wonderful community building around anthroposophy. Ďakujem za tento pekný community building, ktorý tu vznikol popri Antroposofii. And even Golda is with us from Panama. Would you believe it? It's international. A je to medzinárodné stretnutie, lebo Golda tu k nám prišla z Panamy. Ahoj Golda, hello Golda. Thank you. Dobre, majte sa pekne, krásny večer.